Progresívci, čože vám ten rudohuliak urobil? Čo sa vy ho tak bojíte? Či vy nemáte chaty, chalupy na strednom Slovensku, alebo všade aj na východe, na západe, to je jedno. Odkiaľ sa radi chodíte prejsť do lesa, na hríby, na huby, čučoriedky, malinky, pooberať si, trošku slobody užiť, čerstvého vzduchu sa nadýchať. Poza mesto, poza dedinu na bicykli sa prejsť s deťmi. Nemáte takú obavu sebeku, že by vás mohol ten medveď napadnúť? Či nemáte ten strach? Či by nebolo dobre, keby sa ten medveďkus zreguloval, aby sa po kontajneroch nehrábali kadejaké vyplznuté jedince, ale aby zostal genofón zdravého, mocného, veľkého medveďa v horách, v lesoch, tam, kde patrí, medveďa, ktorý sa vyhne človeku. Nebolo by to tak lepšie?